Ahojte, volám sa Ľuboš Meko a dnes vám ukážem, v akých podmienkach žijú sliepky, ktoré znášajú vajíčka do našich supermarketov. Určite všetky viete už, že každé vajíčko má na sebe kód, ktorý označuje, z ktorej triediarne alebo baliarne pochádza to vajíčko. Vieme, že to prvé číslo znamená, v akých podmienkach žijú tie sliepky, to môže byť klietkový chov, alebo podstielkový, alebo voľný výbeh, prípadne bieleho vajíčka. Vybral som sa do slovenských družstiev a do hal, aby som sa pozrel, v akých podmienkach naozaj tie sliepky žijú, ako to tam vyzerá. Vieme, že väčšina z tej 1 miliardy vajíčok, ktoré na Slovensku zjeme, tak väčšina z tých sliepočiek žije, alebo tzv. Nosníc, žije v halách. Poďme sa tam pozrieť. Tie vajcia, ktoré sú označené začiatočným číslom 3, pochádzajú od nosníc, žijúcich v halách, tzv. Obohatených klietkach. Každá sliepka tu má priestor o ploche zhruba 1 hárku A4 a je jej umožnené hrabať, hniezdiť a sedieť na bidielku. Podlaha týchto klietok sa mierne zvažuje, čo umožňuje vajíčkam skotúľať sa na pomaly sa pohybujúci pás. Vajcia označené číslom 2 sú znášané nosnicami v halách s podstielkou. Sliepky sa voľne pohybujú po hale, pričom na meter štvorcový je ich maximálne 9. Všetky majú prístup k bidielkám, hniezdam a tzv. Prachovému kúpeľu. Životné podmienky sliepok v týchto halách sú precízne riadené počítačovým systémom. Haly sú prepojené dopravným pásom, ktorý privádza vajíčka do triediarne a baliarne. Z jednotlivých hál pásom alebo ručne zozbierané vajíčka sú v triediarni manuálne dočisťované, počítačovo triedené podľa hmotnosti a označované farebným nástrekom. Odtiaľto putujú do skladov, kde čakajú na prepravu konečnému spotrebiteľovi. Vajcia označené začiatočným číslom 1 sú znášané sliepkami žijúcimi v halách alebo kurínoch s podstielkou s denným prístupom k vonkajšiemu výbehu. Jedna nosnica má pre seba priestor asi 4 m². Biovajíčka sú označené číslom 0 a sliepky znášajúce tieto vajíčka žijú minimálne v rovnakých podmienkach ako tie z voľného výbehu. Musia byť však chované v certifikovanom ekologickom poľnohospodárstve a krmené biokrmivom.